Ďalšie enduro a válec dohromady. Tu ide hlavne o to, že toto rebrovanie, alebo respektíve len toto vrchné rebro, keď to vidíte, je ohnuté. Je ohnuté tu je povedzme dobré, vpredu je zase ohnuté. Tu je to spadnuté celé na túto stranu dole. Tu je hore. Aj tu je spadnuté dole, v tejto časti. No, ono to nie je jednoduché. Je to obrovská plocha. No, takže pozerám, že tu je zase pre istotu hore. Tu je hore. A ešte tu je hore. A aj tu je hore. A tu je malinko dole. Dobre, no. Ja sa s tým pohrdne ako. Takže válec po zrovnaní. Ono, nie je to možné na úplné desatiny zrovnať. Takže malinko môže byť niekde nejaká odchylka. Ale oproti tomu, ako to bolo spadnuté k tomuto spodnému rebru, je to úplne parádne. Takže to krásne beží. Takže už to nie je postlačené nadol. Pravdepodobne ako niekto dvíhal hlavu, tak to páčil v týchto miestach, v tých rohoch vlastne, a preto bolo spadnuté to rebro. Takže tu na to, čo bolo zdvihnuté hore, je na svojom mieste, takisto je na svojom mieste. Teraz si už ani nepamätám, či to bolo toto, bari bolo. A ešte tu na toto bolo tiež vary zadvihnuté. Ak sa pamätám, že to takto není ani vidieť, že je to na svojom mieste, tak si to, by som si pozrieť to druhé videjko. Ale takže toto je spravené, toto je spravené. Áno, tie rebra nejdú úplne všetky 100% presne, ale oproti tomu, aké to bolo, tak je to úplne paráda. Ja som s tým spokojný. Takže nebude to vôbec byť do očí a keď sa urobí tá vizuálna stránka toho, tak to bude perfektné. Takže toto máme lavičku z endura. Tuto vidíme, že prešli chladiace rebra tuningom. Bohužiaľ to bolo z titulu, že niekto vyviedol ten výfuk zlým smerom ponad, kade nemali ísť, ale mali si na kade. A tým pádom samozrejme zavádzali tie rebra, tak ich takto urezal. Takže ideme sa ich pokúsiť vrátiť naspäť, aby boli tam, kde majú byť. No a zároveň enduro motorky mávajú dve sviečky, sa prepína medzi jednou a druhou. Tuto to už bolo nejakým spôsobom opravované. Takže to pravdepodobne drží a tu je nejaká takáto zátka, ktorá vyzerá takto nejako. Takže to je ešte otázka, čo bude pod tou zátkou, čo nás tam bude čakať. No a s týmto skúsiť niečo spraviť. Troška to skultúrniť. Ťažko povedať, čo tam padlo, ale omlátilo to slušne, no. Samozrejme, aj toto sa musí spraviť, pretože je to potenciálne riziko, že to povolí a vypadne to do motora, ktorý potom poškodí, no. Válec s piestom a podobne. No a tuto skúsime to. Je to príliš hlboké niektoré veci tu, no. To je hodne, no. Šablonky rebier vyrobené. Je to vlastne zrkadlo druhej strany.
Takto, druhá strana. To mi trčia také kúsky, ale to len kvôli tomu, aby mi to pritláčalo, aby mi to nebehalo, aby mi to držalo. Takže takto by to nejak mohlo vyzerať. Hlava, respektíve rebra vyvarené. No a zamýšľam sa, keďže tu mám narobené makety rebier, pravdepodobne si najprv urobím výšky. No a potom sa budem hrať s tvárom rebra. Vrchnú časť rebier mám na hrubo vytvarovanú, samozrejme. No ešte keď sa urobia tie boky, tak sa bude doľaďovať ešte ten prechod. Ale povedzme, že tú jednoduchšiu časť mám za sebou, no. Teraz toto bude to horšie. Zákazník mi poslal kartre na kontrolu rovinosti. Sú po chemickom čistení, je to Java 353. V rýchlosti, ešte som to veľmi neštudoval, ale tu, čo som si všimol, táto strana je vymačkaná donútra. Predpokladám, je to z toho titulu, ako na tejto spojkovej strane niekto na tom kľukovom riadení menilo to reťazové kolečko, tak ho páčil prostredníctvom tejto strany. Takže tu je to určite také vymačkané. Nejaké vážne defekty tu na nevidím. A tu na to tiež celkom pekne vyzerá. Ale však samozrejme šuchneme. Tuto je to najhoršie z tejto strany. Čo sa týka tohto tu. Tak je vidieť, že to bolo páčené aj prostredníctvom skrutkovača. Tu je to hodne vidieť. To otváral. Tady to. Tu bolo niečo vtláčané. Tu je nejaká stopa. Pozerám to takto zvonka. Tu. Samozrejme tento predok. Áno, aj tu. Toto bolo tiež určite. Áno, sú tu stopy, ako vtláčal niekto nejakým spôsobom materiál. Aj v tejto časti. Takže skontrolujeme to. Ostávajú mi tie také tri veľké flaky, ktoré idú do hlboka. Ono to človek voľným okom takto nevidí, ale postupne ako to robí, tak sa to ukazuje. Vlastne toto už je predelené, takže to je fajn, ale tu sú také ryhy smerom odtiaľto sem a tu ako keby chýbal materiál dovnútra. Je to cítiť aj prstom, samozrejme vtedy som to ja nevidel. A potom ešte toto. Tu je to také... No je to iba cítiť, nedá sa to vidieť, no. Človek by to bežne nevidel, pokiaľ sa neurobí takéto prerovnanie. No, troška stále s tým bojujem. Už aj tieto flaky mi skoro zmizli, ale tento jeden ani za oca nechce zmiznúť. No, beťar. A hlavne to tej spodnej časti, kde máme... Takže to je tej horšej časti, no. Táto strana je lepšia ako čo bolo veko, ale vidieť, že v tejto spodnej strane to nebolo úplne ideálne a tu je vidieť presne tie stopy, ktoré som spomínal,
že sa zvýraznia. Je to spôsobené tým, že niekto páčil to koleso, takže to poopieral do toho hliníka, ktorý zdeformoval a tu je cítiť tú ihlu z tej spodnej strany. Vlastne aj všade tu, kde to bolo zatlačené v týchto miestach. Hej, toto je skôr taká nedokonalosť, ale toto je spôsobené páčením. Máme tu aj kartre, akurát som ich zatrel, idem sa pustiť do nich. Táto strana je taká poreznejšia, neviem, či to vidíte. Je tam hodne takých miest, kde chýba materiál, takže uvidíme, ako budú ostávať flaky. Tu tiež to bolo v niektorých častiach a samozrejme hodne miest bolo otváraných skrutkovačom, takže všetko sa nám ukáže. Idem na to. Takže máme niekoľko ťahov za sebou. Spodok chytá celkom pekne a tuto táto predná časť. Táto strana vôbec. Potom tu nám niečo chytá, tu zase nie. Tu máme nejaký flak. A potom táto predná strana vôbec nebere. No, postupne sa blížim do finále. Toto je tá porezná časť. Je postupne mi miznuté flaky. Je to zaostrí. To je to, čo je to porezné. A tu už sa to takmer spája, takže už to dlho nebude trvať. A ten zádok je troška horší, ale to je preto, že to bolo vypačované. Hej. A tým pádom to vlastne bolo ako keby otvorené dovonka v tejto strane. No, je tu vidieť, ako to niekto vlastne otváral z tej strany. Ostatné by už viacej menej bolo. No a toto je tá najhoršia časť, tá porezná. Je to prebrúsené, zrovnané. Sú tu také porezné fľačiky, ale to už tmel s tesnením vyriešiš, ďalej to nemá zmysel brúsiť. Táto strana je porezné. Hodne je to tu porezné, ten povrch. Je to samá bodka, teda lunkrik, nie bodka. Ale pre vás sú to ako teraz bodky, inverzne to vidíte. A táto strana. Ostatné by bolo všetko fajn. Troška tu na ten zadok, ale zase to skrutkovačom bohužiaľ niekto trápil, tak ako aj v tejto pradnej časti, že je to zase otvorené takto na tú stranu. No. Tak. Je to hotové. Máme tu síce nejaké modré stopy, ale opäť to sú nejaké porezné veci, ktoré sú už mimo tú časť, je to len tá hrana, okraj. Takže to už vyrieši tmel a stesnením v tomto prípade. Hej, ale ten stred je už prerovnaný a tesniť to tým pádom bude. Všetko ostatné je fajn.